V piatok večer v Starej Zagore mala naša atletická reprezentácia poslednú poradu pred ostrým štartom na majstrovstvách Európy družstiev. Najprv si pretekári prevzali svoje štartové čísla, nasledovali ďalšie organizačné pokyny a poprialo sa veľa šťastia a síl v boji so súpermi. A nakoniec sa pristúpilo aj k fotografovaniu. Tak nech sa takto môžu naši atléti usmievať aj v nedeľu večer.